Hodovanie, jarmok, ocenenia, hudba, tanec a mnoho iného, to boli tohtoročné Dni mesta Lučenec. Najväčšia základná škola vo Filakove sa konečne dočkala rekonštrukcie. Cyklotrasa medzi Rimavskou Sobotou a Zelenou vodou na Kurinci je už vyasfaltovaná. V Tornali pokračuje dobrá spolupráca s dodávateľom tepla. Leto sa nezadržateľne blíži ku koncu a to mnohým z nás berie úsmev z tváre. Lučenec však nesmúti, pretože posledný augustový týždeň preň znamená nekončiacu zábavu. Presne tak, lučenské hodovanie alebo Dni mesta Lučenec vypukli aj tento rok v plnej paráde. My vám ukážeme to najlepšie z pestrého programu, ktorý čakal na všetkých zúčastnených. Dni mesta zahájila vernisáž výstavy s názvom Lučenec v premenách času, ktorá dýchala históriou. Návštevníci si na nej mohli pozrieť viac než 400 fotografií, ktoré zachytávajú staré zákutia tohto čarovného mesta. Vďaka ním sa aspoň na pár minút vrátili do dávnej minulosti. Na tejto výstave je možné pozrieť si fotografie z druhej polovice 20. storočia. Chcela som s nimi prilákať Lučenčanov, aby sa vrátili späť do svojej mladosti, aby si zaspomínali, že ako to bolo kedysi. Ja si myslím, že takáto zberateľská vášeň, ako pán Lietava celý život ju mal, že priniesla teraz svoje ovocie a ja by som mu za to chcela aj poďakovať, že sme ich tu mohli predstaviť verejnosti. Pre návštevníkov bol aj tento rok pripravený lučenský jarmok, ktorý sa rozprestieral na Masarykovej ulici. Zišlo sa na ňom viac ako 350 predávajúcich, ktorí potešili nielen oči, ale aj chuťové bunky všetkých zúčastnených. K hodovaniu neodmysliteľne patria rôzne delikatesy a k ním patrí pivo. Lučenčania ani tento rok nezabudli na pivný fest a pripravili takmer 60 rôznych druhov tohto sladkého moku. My sme samozrejme tiež neodolali. Na zdravie! K jarmočnej nálade samozrejme prispeli aj bláznivé kolotoče a iné zábavné vychytávky. Príjemnú atmosféru a výbornú náladu, ktorá panovala počas celého hodovania, ocenila aj primátorka mesta Lučenec. Hodujeme druhý deň. Včera to bolo naozaj o atmosfére pivného festivalu, takže myslím, že každý si prišiel na svoje. Začali sme večer o 6:00 naozaj veľmi takým rýchlým a rokovým večerom. Myslím, že aj tá účasť ľudí, aj vôbec tá atmosféra bola vynikajúca. Teraz vidíte, že ľudia prišli na námestie a presne tak, ako si to želáme. Chceme, aby sme ľudí spájali, aby sme spoločne oslavovali, spoločne hodovali, tak sa nám to dnes vlastne podvečer už aj vyplňa. Námestie sa nám plní, aj keď ho máme z jednej tretiny, možno také, že nevyužité a nevieme ho využiť, ale ľudia prichádzajú zase na večerný program, prichádzajú deti, sú tu atrakcie, takže myslím si, že aj počasie, vidíte, že naozaj nám praje počasie, že naozaj to hodovanie aj dneska, aj zajtra, aj v nedeľu v našom mestskom parku bude naozaj na úrovni a bude sa Lučenčanom páčiť. Aj tento rok boli Dni mesta spojené so slávnostným zasadnutím mestského zastupiteľstva, počas ktorého sa odovzdali ocenenia mesta za rok 2014. Prevzali si ich osobnosti, ktoré sa svojou prácou výrazne pričinujú o rozvoj mesta, reprezentujú ho nielen na území Slovenskej republiky, ale aj ďaleko za hranicami a idú príkladom pre mnohých ďalších. Medzi ocenenými bol aj mladý umelec Peter Balko. Cenu primátorky získal za vynikajúce výsledky v oblasti publikačnej a filmovej tvorby, kultúrnej činnosti a šírenie dobrého mena mesta Lučenec. Veľmi si to vážim. Cena primátorky je pre mňa veľkou cťou. O to viac, že je vysoko pravdepodobné, že som asi jeden z najmladších ročníkov, ktorí to kedy dostali. A o to viac si to ešte vážim. A chcel by som zdôrazniť, že veľmi rád by som práve túto cenu, tak ako som aj v príhovore spomenul, venoval mojim starým rodičom Liane a Janovi Krajčiovcom, ktorí ma naučili, aké je dôležité, aby človek myslel na svoje korene, aby vedel, odkiaľ pochádza. Cena mesta putovala aj do rúk Lučenčanky Evy Balážovej, ktorá si ju zaslúžila za rozvoj kultúrno-spoločenského života, za aktívnu prácu v komunálnej politike, za dlhoročnú pedagogickú činnosť, za šírenie dobrého mena mesta Lučenec a tiež pri príležitosti životného jubilea. Tak toto ocenenie ja považujem za akýsi medzník, taký vrchol toho prezentovania sa aj vlastne tej spätnej väzby za to, že sa snažím celý život robiť aktívny život, samozrejme pracovný, pre samosprávu a pre naše mesto. Nezabudlo sa ani na najmenších. Milý detský smiech sa ozýval z cirkusového šapita, v ktorom ožilo rozprávkové pódium.
Na ňom sa vystriedali čarovné bytosti ako Pipi dlhá pančucha, nenažratý papagaj či psíček a mačička. Deti mohli nahliadnúť do sveta bábkového divadla, započúvať sa do čítania z knihy či priamo sa zapojiť do interaktívneho predstavenia. Piatkový večer patril rock'n'rollovej kapele John Wolfhooker, ktorá prišla z Prahy, no traje členovia sú rodáci z Lučenca. Ako sami uvádzajú, žijú len pre hudbu a ich cieľom je zachrániť rock'n'roll. Táto banda to na hlavnom pódiu poriadne rozbalila. Veteráni overené časom priťahovali zraky zvedavcov na Kubínyho námestí v Lučenci. Potrova kára je jedno zo série podujatí počas lučenského hodovania. Motozraz zorganizoval Lučenský klub veteránov, ktorý vznikol v roku 2008 a momentálne má 24 členov. Na námestí mohli ľudia obdivovať do 50 historických vozidiel. Jedná sa o tretí ročník fotrovej káry, ktorý sa presťahoval vlastne z mestskej tržnice na Kubínyho námestie. A sú tu automobily všetkých značiek najrôznejších zo Slovenska aj zo zahraničia. Z Maďarska nám prišlo nejakých 20 aut, takže sme spokojní s touto akciou a dúfame, že to bude do ďalších rokov napredovať, ako aj doteraz. Tento ročník zrazu historických aut a motocyklov dopadol na výbornú. Nechýbali modely domácej značky Škoda aj americký Cadillac. Ťahákom zrazu bol automobil značky Aero zo začiatku 40. rokov. Tak ako po minulé roky motozraz vyvrcholil v poobedných hodinách, spanilo jazdou mestom. Na čele sprievodu bola tentokrát živá jazzová kapela. Príjemnú retro atmosféru si tak mohli vychutnať aj ľudia priamo v centre. Na pôde boča klubu Lučenec sa odohral jeden z najväčších turnajov v tomto športe na Slovensku. Medzi bočistami zo 6 krajín domáci potvrdili svoje kvality. 5. ročník stredoeurópskeho pohára družstiev mužov boči Rafa sa niesol v mimoriadne priateľskej atmosfére. Tento šport je vlastne talianský šport. On je tu vlastne ako vznikol niekedy ako netradičný šport, ešte býval v tom Československu a po rozdelení republiky zostal v centre boče na Lučenci. Chodíme po medzinárodných turnajoch a vlastne sme vymysleli turnaj, aby aj k nám do cestr, ako Strednej Európy alebo na Slovensko prišli naši priatelia. Lučenčania proti medzinárodnej konkurencii postavili hneď dva týmy, juniorov a seniorov. Napokon A mužstvo skončilo na peknom druhom mieste. Víťazmi turnaja sa stali rakúski hráči. Hoci boča nie je väčšinový šport, skrýva v sebe napätie a atraktívnosť. Dla mňa boče to je spôsob života. Pre mňa je boča životný štýl. Na prvý pohľad by sa tento šport mohol zdať nudný, pretože sa športovci pohybujú pomalšie. Je to pravda, pretože musia zapojiť šedé mozgové bunky, aby prekonali súpera. Možno povedať, že je to kombinácia biliardu a šachu. Je skrižovanie biliardu i šachov. Z ní mesta Lučenec nebola núdza ani o športové zážitky. O tie sa postarali aj adrenalínové výkony jazdcov cyklotrialu. Vôbec po prvýkrát Lučenec hostil medzinárodnú súťaž pod názvom Cyclotrial Youth Games and Open Trial 2015. Miestny klub Novoceka Trial Lučenec v spolupráci s českým klubom z Olomouca pripravil pre milovníkov náročnej cyklistiky skutočnú lahvotku. Závody, ktoré tady môžou diváci vidieť, sú to cyklotrialové závody. Cyklotrial je sport na kolech, kde je potřeba překonat překážky, které jsou postavené v těch sekcích, co jsou teď vidět za námi.
jezdci musí projet tou sekcí s co nejmenším počtem trestných bodů a ty body dostávají za každé porušení pravidel, většinou je to za šlápnutí nohou na zem, anebo spadnutí nebo překročení barevných šipek. Jazdci si preverili svoju pripravenosť na dvoch miestach v Lučenci, na Kubínyho námestí a na Trial Parku na ulici Osloboditeľov. Domáci pretekár Marek Naď v kategórii Benjamin skončil na 4. mieste. Lučenec sa tak zapísal na pomyslenú mapu cyklotrialového športu ako miesto, kde môže prebiehať aj medzinárodné podujatie tohto druhu. Zápolenie o najlepšie typické južanské jedlo patrí ku koloritu lučenského hodovania. Tohto roku súťažilo vo varení babgulášu 9 tímov. Vyhrať mohol len jeden. Pochúťku z kotlíka však mohol okúsiť každý. V sobotu 29. augusta bola na programe súťaž vo varení babgulášu. Od skorého rána sa na námestí chystali družstva na kulinárske výkony. My vlastne v spolupráci s mestom vlastne sme zorganizovali celé tú akciu. Zapojilo sa 10 súťažných družstiev. Tiež aj my ako občianske združenie sme zapojili sa. No hlavná ingrediencia je vlastne guláš, do ktorého ochutíme dobrým udeným mesom a púzdáme predvarený vôb ako taký. A potom vznikne taká zmes, ktorá vznikne tu a je vynikajúca. Potom, ako porota v zložení z domácich, ale aj zahraničných hostí všetky vzorky ochutnala, boli vyhlásené prvé miesta. Z víťazstva sa tohto roku tešilo družstvo s názvom Sieť, ktoré viedol Pavol Grexa. Získali novúčičký kotol, aby sa vo svojom umení mohli ďalej zdokonaľovať. Na druhom mieste skončil tým základnej školy z Bratrickej ulice a na treťom mieste družstvo z Rapoviec. Počas lučenského hodovania vystúpili s kultúrnym programom aj partnerské mestá. Nechýbal folklór aj svižná jazzová muzika. Passando via il giorno dovere sperando e tu contestando chissà. Tretí deň lučenských osláv bol priestor vyhradený aj pre kultúru spoza našich hraníc. Najprv sa prítomným prihovorila primátorka Lučenca Alexandra Piuková. Neskôr pozdravy odovzdali aj zástupcovia partnerských miest. Paní primátorce a všem poslancům přeju, aby všechny kroky, které dělají, dělali právě proto, aby vy jste byli těmi šťastnými a spokojenými občany města Lučence. Podujatie spoločne v Európe bolo zorganizované v spolupráci s partnerskými mestami a pobočkou Europe Direct v Lučenci. Ja som veľmi rád prijal pozvanie pani primátorky na Európsky deň v Lučenci a som veľmi rád tiež, že v rámci dní mesta Lučenec je jeden deň venovaný priamo Európskej únii. Takže Európe, Európsky deň a pripomíname si tiež to, že nemáme len tú národnú identitu alebo miestnu, ale aj európsku. Dve nové publikácie uzreli svetlo sveta pri príležitosti tohtoročných osláv mesta Lučenec. Obe boli vypravadené do knižného života na hlavnom pódiu na námestí Republiky. Prvou predstavenou knihou bola kniha o výnimočnej učiteľke a kronikárke Elene Majerčíkovej. Majerčíková celý život pracovala v školstve, preto aj knihu symbolicky posypali kriedou. Z pera Márie Adamovej vyšla aj druhá predstavená kniha. Jej spoluautorom je historik Jozef Puntigán. Publikácia prináša fotografie prevažne zo začiatku 20. storočia a nájdete v nej pohľady na najznámejšie ulice, budovy a námestia v Lučenci. Mapuje ich premeny a miesta, ktoré sú nenávratne preč. Provokatívne zábery, ktoré predstavujú, takto poviem, také nejaké mylné cesty našich predkov, kedy zbúrali najkrajšie časti mesta, ako Korzo, Masarykovú ulicu, aj okolie tohto námestia. A dali sme to tam aj kvôli tomu, aby to bola aj inšpiráciou pre našich mladých architektov, ktorí tu začínajú a začali už tvoriť nové nápady na mesto. Počas tohto ročných dní mesta Lučenec nebola núdza o zábavu a napätie.
V sobotu po obede presne 43 kaderníkov prišlo na námestie Republiky, aby spolu vytvorili nový slovenský rekord. Autorom myšlienky vytvoriť takýto zvláštny rekord je miestny herstalista Erich Petrovci. Jeden štart! Najviac strihajúcich kaderníkov na jednom mieste v Lučenci! Fantastické! Strihame, držíme im palce, modeli sa usmievajú, kaderníci a kaderníčky tiež. To je dobrá správa, nebudeme ich rušiť pri práci. Presne o 3. popoludní začali všetci naraz strihať svoje modely. Po 15 minútach bolo rozhodnuté. Rekord sa podaril. Zakladateľ knihy slovenských rekordov Igor Svítok odovzdal certifikát o uznaní rekordu do rúk primátorky. Jedná sa už o 5. rekord, ktorý sa v Lučenci podaril. Takýto rekord sa na Slovensku nekonal, išlo o tzv. Ustanovujúci rekord. No a tento rekord vždy pri tom, keď sa bude prekonávať, sa spomenie meno a miesto, kto vlastne s týmto rekordom prišiel. Takže Lučenec ozaj vytvoril dneska jeden zaujímavý, pútavý rekord. A čo si vážim ešte na týchto rekordoch tu Lučenci, že pani primátorka vlastne v dvoch prípadoch išla doslova vzorom, zapojila sa do tých rekordov. Boli to tie manželské sľuby a potom vlastne dnešný rekord, to hromadné strihanie alebo pracovanie kaderníkov na jednom mieste. Robert Burian, Janeček Drámšov, Kalia Peter Pan, Abnormen a mnoho ďalších interpretov zakončilo sobotnejší večer fantastickou mega street dance party, ktorá roztancovala stovky ľudí. Veď sa pozrite na vlastné oči. V nedeľu počas dní mesta ožil mestský park stredovekým životom. Na vlastné oči ste si mohli vychutnať šerm, lukostreľbu a pravé stredoveké mučenie. Celú parádu mali pod palcom nadšenci stredovekej histórie z Tovarištva starých bojových umení a remesiel z Bratislavy. Jedná sa o najstaršiu skupinu historického šermu na Slovensku, ktorá účinkuje už vyše 50 rokov. Máme taký zúžený výber, pretože možnosti vidíte sami, že aj priestor je tu pomerne malý a tak. Takže budeme robiť len rozprávku, ruže a meč a budeme robiť rytierský turnaj. A potom také sprievodné veci, ako napríklad tu máme, že mučiareň. To znamená, budeme sa zaoberať trošku tým stredovekým právom, pretože ľudia si väčšinou mylne vysvetľujú celý proces mučenia, takže tam to trošku objasníme, ukážeme funkciu tých inštrumentov a tak. A okrem toho bude potom výstavka zbraní, bude výklad o používaní tých zbraní, o šermiarských metódach stredoveku a podobne. Po obede mohli diváci vidieť pravý stredoveký rytierský turnaj na koňoch a množstvo šermiarských ukážok. Nechýbali ani informácie o stredovekom súdnictve, mučení a trestoch. Po prvý raz sa podarilo do Lučenca prilákať aj stredovekých remeselníkov. Návštevníci si tak mohli vyraziť mince či nazrieť do stredovekej kuchyne a ochutnať vtajšie jedlá. Vypeckovaná hudba, bohatý jarmok, nové účesy, výborné športové výkony, obdivuhodné veterány, litre piva a najmä veľa zábavy. Toto a ešte oveľa viac sebe zahŕňalo aj tohtoročné lučenské hodovanie. Zubaté slnko dávalo každému zabrať, no aj vďaka nemu sa podarilo úspešne zvládnuť všetky podujatia a zabávať sa až do neskorých nočných hodín. Lučenčania znovu ukázali, že sa dokážu obracať v rôznych sférach a že mesto, v ktorom žijú, majú naozaj radi. Tohtoročné letné prázdniny sú už minulosťou. Školské brány sú znova otvorené, chodby a triedy škôl ožili detskou vravou a smiechom, zazvonil prvý zvonec nového školského roka. V najväčšej základnej škole vo Filakove však ešte na všetkých žiakov nečakajú celkom nové triedy. V celej škole sa aj tesne pred koncom prázdnin usilovne pracovalo. Starajú sa o to desiatky chlapov v montérkach z viacerých firiem. Vyše 50-ročná škola veľkú rekonštrukciu už veľmi potrebovala a mestu ako jej zriadovateľovi sa na to konečne podarilo dostať finančné prostriedky. Mesto získalo nenávratný finančný príspevok na rekonštrukciu základnej školy s maďarským vyučovacím jazykom, základnej školy Štefana Koháriho II. Približne je to objem finančných prostriedkov okolo 540 000 eur a 5% dávame k tomu ešte my formou spolufinancovania. Jedná sa predovšetkým o výmenu okien, ale idú sa zatepliť strechy,
vymalujú sa priestory a obnoví sa celková svetelná technika aj na celej škole. Troška sa to posunulo, bohužiaľ. Vieme, aká je obrovská byrokratická záťaž v súčasnosti na Slovensku, predovšetkým v súvislosti s európskymi projektami. Prebehlo niekoľko veľmi komplikovaných kontrol. Teraz sme už naozaj na konci, už sú nastúpené firmy, ktoré to majú pod palcom. Sú to firmy z regiónu, ktorým dôverujeme a dúfame, že to dokončia naozaj v dohľadnej dobe, aj keď treba priznať, že pri začiatku školského roka môžu nastať menšie komplikácie, ale po konzultáciách s vedením školy vidíme, že zvládnu to a dá sa to riešiť. Počíta s tým samozrejme aj riaditeľ školy so svojimi spolupracovníkmi a hoci vie, že to bude náročné, kvôli krásnym novým priestorom sú odhodlaní v prvých týždňoch vyučovania vyzbrojiť sa maximálnou trpezlivosťou a toleranciou. Školský rok začíname podľa predpisov ministerstva školstva, to znamená, že 2. septembra ráno. Trošku neformálne tento rok, lebo práce, čo sa týka výmeny okien a dokončovacie práce, ešte nebudú hotové. Od firiem sme dostali také informácie, že na začiatku septembra už aspoň tú jednu časť projektu, teda budovu B, budú dokončiť. Teda väčšinu žiakov vieme rozmiestniť už na svojich miestach, vo svojich triedách. Dúfam, že to bude skoro, aby sme nemuseli prerušiť, prípadne iným spôsobom začať školský rok. Plánujeme rôzne také povinnosti prestihu, aké máme aj tak urobiť cez školský rok. Napríklad deň ochrany života a zdravia, plánujeme aj plavecké výcviky cez tieto dni, aj prípadne, keď počasie dovoluje, tak nejaké turistické akcie. Teda také neformálne bude začiatok školského roka, ale začíname samozrejme a srdečne očakávame každého žiaka, každé dieťa. Okrem vynovenej školy sa jej vedenie teší aj peknému nárastu počtu žiakov o vyše 30 detí. Isté je, že školský rok začína pre takmer 570 žiakov a viac ako 50 učiteľov, vychovávateľov a ostatných zamestnancov školy. Cyklotrasa spájajúca mesto Rimavská Sobota s rekreačnou oblasťou Zelená voda na Kurinci je už vyasfaltovaná. Hoci pôvodný zámer primátora Šimka, aby úsek medzi Včelincom a mestom bol vyasfaltovaný pred začiatkom letnej sezóny, pre zdlhavé verejné obstarávanie nevyšiel, Sobotania sa predsa v uplynulých dňoch novej cyklocesty dočkali. Však tá tortúra trvala 8 mesiacov, vy sa určite pamätáte na to, že ešte mesiaci január som predložil materiál na VUCBBSK. No a chvála Bohu, poslanci VUCBBSK schválili a tu hádam, treba sa poďakovať všetkým poslancom, v prvom rade pánovi Austovi, pánovi Juhansovi, pánovi Rigovi, ale aj ďalším, ktorí podporili túto myšlienku vybudovať tú cyklodráhu smerom teda to je ako Rimavská Sobota Poltár, to je prvá časť tejto dráhy. No a tým pádom, ako vidíte, tu sme sa napojili na už našu vybudovanú cyklodráhu smerom na Kurinec. Asi nemusím pripomínať, že Banskobystrický samosprávny kraj vyčlenil na vyasfaltovanie tohto úseku cesty 100 000 eur. Po dohode však z týchto prostriedkov bol vyasfaltovaný aj 610-metrový úsek medzi železničným mostom a Hypernovou, a to ako kompenzácia za prípravné práce, ktoré na úprave zvršku vykonali technické služby mesta Rimavská Sobota. No ako ďalej potvrdil primátor Šimko, zo sumy 100 000 určenej na vyasfaltovanie ešte niečo zostalo a aj tento zvyšok by sa mal vyčerpať tu v Rimavskej Sobote. Ja som debatil s pánom Klajdom, s pánom vedúcim odboru. Situácia je taká, že nejaké financie nám ostali z tých 100 000 eur. My sme sa dohodli tak, že sa zaasfaltuje úsek, to znamená od kruhého objazdu pri Kauflande až po reštauráciu Lipu. Ak ste registrovali, však určite sme natočili o tom aj shot. To znamená, dokončíme priebehu pár dní, pár týždňov, dokončíme v podstate zámkovou dlažbou, uloženie zámkovej dlažby práve na jednej strane, na druhej strane. No a tým pádom by sme to vyasfaltovali a budeme v poriadku aj toto mať. Pre úplné dokončenie cyklotrasy ešte zostáva vykonať nejaké práce a pán primátor prisľúbil, že sa budú týkať aj zabezpečenia niektorých nebezpečných úsekov cyklotrasy. Situácia je taká, že vodorovné dopravné značenie vymaluje BBSK, zvysledá Rimavská Sobota v rámci toho Bartlovského systému. Však viete, ako sme to riešili. No, dneska to bude tá metrár sa urobí.
poslednej dopravní značky my zabezpečíme, ako som hovoril. No a toto, tie úseky máme aj my vytipované. Ja verím tomu, že nájdeme spoločnú reč, aby sa mi nejaké diecko neskotulovalo do tej priekopy. Takže áno, budeme na tým uvažovať, to znamená, že dáme tam nejaké zábradlia. Počas prípravy tejto reportáže sme si tiež všimli, že pracovníci technických služieb mesta robia nejaké úpravy aj na skolaudovanom úseku cyklotrasy medzi Včelincom a Kurincom. Práve dneska sme začali, namalujeme v podstate metráže, to znamená, že každých 100 metrov vykreslíme, aby naši občania mohli si aj odskúšať svoje kvality, alebo by som povedal, svoje schopnosti, za koľko odbehnú, ja neviem, 100 metrov, 200, 300 metrov. Takže už to bude pripravené, to znamená zajtrajšieho dňa, alebo teda do soboty to už bude automaticky, teda môžu si odskúšať svoje sily a svoje schopnosti. Sobotania, ale aj ľudia zo širokého okolia budú môcť už čoskoro prakticky z centra mesta Rimavská Sobota bez rizika, či už pešo, na bicykli, či na korčuliach, prejsť do rekreačnej oblasti Zelená voda na Kurinci. No a v pláne pre budúci rok je aj výstavba ďalšej trasy cyklocesty a tá by mala spojiť sídlisko Západ s úsekom cesty pri Hypernove. V Tornali pokračuje dobrá spolupráca s dodávateľom tepla firmou Štefe. Po predchádzajúcich dobrých skúsenostiach pri rekonštrukcii časti strechy a zateplení plášťa budovy materskej školy na Školskej ulici, ktorú financovala spomínaná firma, je už pripravená ďalšia zmluva. Po jej podpise a následnej realizácii by tak mesto, ale aj samotný odberateľ výrazne znížili energetické náklady. Energetika a vôbec energetická náročnosť je pre nás dôležitá aj pre rozpočet, aj pre zariadenie naše, ale aj pre nás samotných. A spolupráca so Stefe bola aj na dobrej úrovni a myslím si, že keď v nej budeme pokračovať, tak z toho budeme mať všetci nejaký osoch, aj obyvatelia, aj zariadenia, aj samotné mesto. A teraz táto spolupráca s firmou Štefe opäť pokračuje. Predrokovali sme a máme pripravené zmluvy pre základnú školu Pavla Jozefa Šafárika. Tam pracujeme a teda pani riaditeľka určite bude mať na jeseň v rukách energetický audit celej budovy. A keďže sa ide meniť strecha z finančných prostriedkov, ktoré sme získali z ministerstva školstva na havarijný stav na tú strechu, a kotolňu máme tiež v dezolátnom stave, takže pracujeme teraz práve na rekonštrukcii kotolne. Predpokladané náklady na rekonštrukciu kotolne činia približne 60 000 eur. Toto ako Stefeco financuje tých 60 000 eur, myslím, lebo je tak projekt postavený na kotolňu. So stavbou by sa malo začať tak koncom augusta, začiatkom septembra. Keďbyže sa neukončilo do vykorovacieho obdobia, tak Stefe ako bere zodpovednosť, že Kurica bude, proste oni to zabezpečia. Tam by mala byť do konca októbra tá kotolňa hotová, možno aj skôr, aby teda vykurovanie bolo zabezpečené. Firma Štefe pre školu aj v nasledujúcich rokoch poskytne aj ďalší bonus. Štefe v zmluve deklaruje aj nájom kotolne, čo vychádza okolo 2000 eur do roka pre samotnú školu. Takže myslím si, že po tých prepočtoch aj pani riaditeľka bude môcť povedať, že naozaj ušetrila v rozpočte nemalý obnos peňazí. Táto spolupráca však týmto projektom rekonštrukcie kotolne v základnej škole Pavla Jozefa Šafárika nekončí. Ba práve naopak. Už teraz sa intenzívne rokuje na dokončení rekonštrukcie strechy materskej školy na ulici Školskej a tiež na znížení energetickej náročnosti budovy mestského kultúrneho strediska. Begovú ulicu samospráva rekonštruovala od mája do júla tohto roku. Okrem súvislého asfaltového krytu pribodlo na ulici vodorovné aj zvislé dopravné značenie. Zmenila sa tiež organizácia dopravy. Z Begovej je jednosmerka. Vďaka novým čiaram na parkovanie je státie aut prehľadnejšie.
Samospráva do rekonštrukcie investovala vyše 80 000 eur. Je to významná ulica, hlavne z toho dôvodu sa nachádzame v historickom centre, doslova v jadre nášho mesta, a chceli sme oživiť históriu vlastne tejto ulice a dať občanom informácie o tom, čo vlastne v minulosti, v 19. a 20. storočí na tejto ulici bolo, kto tu žil, akým spôsobom sa zasadil o rozvoj a či sa vôbec táto ulica, Begová ulica vlastne rozvíjala. Dnes sme tu preto, aby sme možno takým naučným spôsobom ozrejmili všetky tie tabuľky, ktoré sme si dovolili pri tejto príležitosti vlastne do tejto zrekonštruovanej ulice alebo do chodníkov osadiť, aby ten, kto sa prechádza po tejto ulici a je to možno menej známa pre Lučenčanov, aby vlastne si prečítal, čo všetko vlastne z tej histórie na tejto ulici bolo. Názov ulice je inšpirovaný obdobím tureckých nájazdov na naše územie. V opevnení, ktoré bolo kedysi v okolí Kalvinského kostola, býval turecký správca nazývaný tiež Bek. Okrem toho na ulici bývalo mnoho remeselníkov. Mesto tiež plánuje doplniť informácie vo veži Kalvinského kostola. Momentálne sú plány v tom, keďže sa rekonštruujú rôzne významné budovy v meste Lučenec, tým, že do tejto histórie by sme zakomponovali, že by sa do Kohúta, ak sa doň niekto dostane, pre ďalšie generácie poskytli rôzne informácie, ktoré vznikli za tých 100-150 rokov ďalšej histórie mesta. Históriu ulice majú pripomínať nové kovové tabuľky vsadené do chodníkov. Je ich celkovo 7. Štýlom sa podobajú tým, ktoré sú na Komenského ulici. Z týchto tabúľ sa vlastne dozvedia také tie základné informácie. Bolo to dosť akože náročné teda bádanie, teda zosumarizovať alebo nájsť, v ktorom dome vlastne ten ktorý konkrétny človek, o ktorého sme teda vedeli, že teda sme vytýpali, že áno, býval tu a bol činný v takej a v takej oblasti. Takže dozvieme sa postupne v jednotlivých tých rodinných domov, sídla, napríklad tlačiarne Alexandra Lošonci. Táto tlačiarne v podstate vznikla v roku 1893, pod rôznymi názvami fungovala a bol to zakladateľ Alexander Lošonci, ktorého volali aj Pinchák. Bola to preto významná tlačiareň, pretože ona vlastne fungovala až do roku 1944, mala veľmi teda pohnutú históriu a tlačila rôzne lučenské periodiká, dobovú tlač, rôzne plagáty, merkantil, dokonca sa venovala aj knižnej kultúre, tlačila knihy a venovala sa aj litografii. Pribudla tiež kvetinová výzdoba, vodiace prvky na chodníkoch pre nevidí a odpadkové koše. Podľa vyjadrení primátorky sa plánuje aj s revitalizáciou Kubínyho námestia a parčíka pri pamätníku padlým v druhej svetovej vojne. V piatok 28. augusta sa na námestí Mihája Tompu v Rimavskej Sobote konali oslavy 71. výročia Slovenského národného povstania. Pietný akt pred pomníkom osloboditeľov zorganizoval aj tohto roku oblastný výbor Slovenského zväzu protifašistických bojovníkov v spolupráci s mestom Rimavská Sobota. Kladenia vencov sa zúčastnili zástupcovia samosprávy, štátnej správy, politických strán, občianskych združení, príslušníci armády i polície a verejnosť. Medzi nimi aj prednosta obodného úradu Pavel Struhár, primátor Rimavskej Soboty Jozef Šimko, viceprimátor Rimavskej Soboty Ladislav Rigo a niektorí krajskí a mestskí poslanci. V slávnostnom príhovore predseda oblastného výboru Pavel Brndiar pripomenul, že Slovenské národné povstanie patrí medzi najsvetlejšie kapitoly v dejinách Slovenska. V týchto augustových dňoch si opäť postupne vo všetkých regiónoch našej vlasti pripomíname 71. výročie Slovenského národného povstania. Predstavuje jednu z najvýznamnejších udalostí v našich dejinách a zaradilo nás do spoločenstva protifašistickej a protinacionalistickej koalície po svete. V ňom sme sa prihlásili k myšlienkam demokracie a slobody, za ktoré sme neváhali vystúpiť so zbraňou v ruke, odmietli tak fašistický a nacistický režim potláčajúci ľudské práva a slobody. Ďalej predseda zdôraznil potrebu neustále pripomínať hlavne mladej generácii tento historický moment ozbrojeného vystúpenia Slovákov proti hitlerovskému fašizmu. V tejto súvislosti uviedol, že pred niekoľkými dňami boli symbolmi fašizmu zneoctené pamätné tabule, pripomínajúce cestu osloboditeľov.
Aj preto sa každoročne na týchto pietných miestach stretávame, oslovujeme mládež, aby nepodľahli falošnej propagande, a to práve v dobe, keď vo svete i u nás na Slovensku sa objavujú prvky propagujúce fašizmus. Tie návraty sú potrebné pre pochopenie súčasnosti a ovplyvnenie budúcnosti. Musíme si ich pripomínať preto, aby sa nikdy viac v modernej ľudskej spoločnosti neopakovali. Z úctou sa k týmto udalostiam vraciame a zdôrazňujeme pri každom výročí práve na týchto miestach odpočívajúcich hrdinov. Predseda oblastného výboru Slovenského zväzu protifašistických bojovníkov Pavel Brndiar vo svojom príhovore zvlášť pozdravil aj ešte žijúcich účastníkov, ktorí sa na pietnom akte zúčastnili. V závere prejavu tiež pripomenul dôležitú pomoc radových obyvateľov pri príprave a samotnom priebehu povstania. Veľkú úlohu v povstaní zohrali obyvatelia obcí a osád v povstaleckom území. Bez ich podpory a odhodlania by Slovenské národné povstanie nebolo také úspešné a nevytvorilo by základný predpoklad pre vznik súčasnej slobodnej Slovenskej republiky. Hlboká naša úcta dnes patrí vám, priami účastníci odboja. Zaslúžite si náš obdiv. Vy najlepšie viete, čo znamenalo postaviť sa voči ozbrojenému nepriateľovi. Vaše rady žiaľ každoročne rednú, mnohí ste odkázaní na pomoc, pripútaní na domov či ložku. Užívajte v pokoji a zdraví všetky ďalšie dni v kruhu svojich rodín a spoluobčanov. V úplnom závere pietného aktu sa ešte tajomník oblastného výboru Slovenského zväzu protifašistických bojovníkov Štefan Baláš poďakoval všetkým za účasť na tohtoročných oslavách 71. výročia Slovenského národného povstania a po hymnickej piesni Kto za pravdu horí sa oslavy skončili. Od začiatku augusta sa naplno rozbehli ligové zápasy slovenských futbalových súťaží. Už štvrté kolo jesennej časti 4. ligy Juh Stredného Slovenska majú za sebou aj futbalisti Fiľakovského FTC. Na svojom trávniku privítali hráčov futbalového klubu Slovenské Ďarmoty, ktorí po výbornom prvom polčase, kde viedli 3-0, udržali s týmto výsledkom až do konca a priebežne poskočili na druhé miesto v tabuľke, a to majú ešte zápas k dobru. Stáli fanúšikovia postrehli zmeny v kádri mužstva, no mnohí ešte ani dnes nevedia, že výmena nastala aj na trénerskom poste, a to už viac ako pred pol rokom. Čo nové na začiatku sezóny? Opýtali sme sa najpovolanejších. Z minulého roka nám sa stala výmena trénerov. S inžinierom Ondrejom Vaculenkom sme sa rozlúčili a jeho miesto nahradil filakovský futbalista Čaba Tot, ktorý po letnej prestávke naďalej ostal, získal dôveru vedenia a mužstvo v sezóne 2015-16 povedie ďalej. Jeho myšlienka bola taká, že bolo nutné spraviť výmeny v mužstve, a to z toho dôvodu, že za Fiľakovo musia hrať tí, ktorí chcú hrať za Fiľakovo, nie len chodiť sem a vlastne výkony podávať na bode mrazu, čo vlastne sa odvinulo aj od toho, že ako sme skončili minulej sezóne, a preto sa rozhodlo, že sa spravili zmeny v kádri, ktoré ja si myslím, že po treťom kole máme 9 bodov, si myslím, že priniesli len pozitívne veci. Sú tu chlapci bojovní, mladí, sú aj skúsení, ktorí ja si myslím, že urobia maximum pre Fiľakovo a pre filakovský futbal, aby sme hrali o popredné priečky 4. lige. Po niekoľkých mesiacoch práce s mužstvom a vlastných dlhoročných aktívnych skúsenostiach ako hráč, neskôr ako člen vedenia FTC a teraz na trénerskej pozícii má svoje plány, ako dostať filakovský futbal do vyššej súťaže. Po prevzatí od pána trénera, pána Václavíka, prebral som mužstvo na jeseň. Akurát v ťažkom stave bol mužstvo, prehrávali zápasy, tak vedenie práve, že nastane sa zmena.
tak ma zvali ako trénera, som to prevzal, nebolo to jednoduché, dôležití hráči odišli, nebudem to menovať, veľmi vynikajúci hráči odišli preč a to muselo, že nevedeli do tej zimy naplniť. Cez zimnú prestávku prišli zmeny, nové posily, ale aj niekoľko nečakaných zmien a vypadnutí pre zranenie. Vedenie FTC však zapojilo všetky páky a počas jary a letnej prípravy káder FTC z polovice doplnilo a obnovilo. Hráčom vytvorili ideálne podmienky, majú dobré technické a športové vybavenie a momentálne zostavenie chýba ani chuť hrať, a tak sa tribúna a areál štadiónu pomaly znova zaplňa. Rastúcemu záujmu divákov sa tešia všetci a vidno to aj na ich hre. K priebehu tohto ročnej ligy sa o pár mesiacov znovu radi vrátime. Vo štvrtom kole Doxbet ligy vo futbale nastúpili futbalisti MŠK Rimavská Sobota opäť na domácom trávniku. Ich súperom bol aktuálne tretí celok aktuálnej tabuľky hráči Partizána Bardejov. Domáci Soboťania pred týmto zápasom po troch kolách figurovali takmer na samom dne tabuľky, keď nielenže nezískali ani bod, ale dokonca ani neskórovali. Diváci teda čakali, či túto nelichotivú bilanciu sobotskí futbalisti konečne prerušia. Mali tomu pomôcť aj zmeny v kádri, keď počas týždňa medzi zverencov trénera Kudlíka pribudli tri zahraničné posily. Brazílčania Duarte a Ribeiro a maďarský futbalista Kemény. Z nich Duarte a Kemény už nastúpili aj v základe v tomto zápase. Stretnutie začali aktívnejšie Bardejovčania a už v 6. minúte sa v dobrej pozícii ocitol Gruca, ale netrafil domácu bránu, v ktorej sa po prvý raz predstavil brankár Beník. Domáci sa pomaly spametali a v 14. minúte Soboťania konečne strelili prvý gól v súťaži. Po priamom kope Bajzu sa strelecky presadil stoper Petrán 1-0 pre Rimavskú Sobotu. Ešte ani neodzneli oslavy gólu, keď domáci pridali aj druhý presný zásah. Aktívny Bajza po úniku po pravej strane našiel presnou prihrávkou na malom vápne Husaníka a ten na radosť divákov po druhý raz rozvolnil Bardejovskú sieť. Po tomto gole diváci čakali, že domáci už pevne uchopia opraty zápasu do svojich rúk, no pravdou bol opak. Viac ožili Bardejovčania a častejšie ohrozovali Beníka v domácej bráne. V 25. minúte Gagnon z dobrej pozície trafil len bočnú sieť Beníkovej svätine a v 32. minúte domáci gólman len z námahou vyrazil tvrdú strelu Kuchajdíka. Domácich mohol do prestávky upokojiť Husaník, ale po nedorozumení hostí v 43. minúte mieril len nad bránu hostí. Aj druhé dejstvo začali aktívnejšie Bardejovčania, no domáca obrana ich do šanci nepúšťala. Postupne sa k slovu dostávali aj domáci a v 54. minúte po ďalšom priamom kope Bajzu nedôrazne zakončoval Petrán. V 60. minúte si gólový účet v Rimavskej Sobote mohla otvoriť nová akvizícia Brazílčan Duarte, ale vo výhodnej pozícii minul bránu Bardejova. V ďalších minútach mali Bardejovčania častejšie loptu na svojich kopačkách, ale domáci ich už do vážnej príležitosti nepustili. Zápas sa tak na veľkú radosť domácich hráčov a fanúšikov skončil víťazstvom Soboťanov 2-0. Pred domácim publikom sa Soboťania opäť predstavia v sobotu 5. septembra a ich súperom budú futbalisti Dolného Kubína. Hodovanie, jarmok, ocenenia, hudba, tanec a mnoho iného. To boli tohtoročné dni mesta Lučenec. Najväčšia základná škola vo Filakove sa konečne dočkala rekonštrukcie. Cyklotrasa medzi Rimavskou Sobotou a Zelenou vodou na Kurinci je už vyasfaltovaná. V Tornali pokračuje dobrá spolupráca s dodávateľom tepla. Begová ulica v Lučenci dýcha históriou už aj vďaka nápisom na chodníkoch. V piatok 28. augusta sa aj v Rimavskej Sobote konali oslavy 71. výročia SMP. Filakovské FTC má po troch zápasoch nového ročníka 4. ligy plných 9 bodov. Prvé víťazstvo futbalistov MŠK Rimavská Sobota v aktuálnom ročníku Doxbet ligy.